Ja som šéf dneska, ja súťažím a ja to chcem takto. Tak ale hraj na tie ruky. To konfitovanie nebolo moc dlho? Mne to až nejde odkrojiť vlastne. Ty ani nevieš, že my dvaja máme niečo spoločné. My dvaja? My dvaja. Prvý moment som aj kolena sa mi roztriasli. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.